Milí priatelia, dovolte, aby som vás privítal pri ďalšom vydaní našej videorelácie Knihomolov zápisník. Naše pozvanie dnes prijal ekonóm a bývalý politik Miroslav Beblavý. Vítajte. Ďakujem pekne. A budeme sa rozprávať o jeho novej knihe s názvom Nová šlachta a pod titulom Papalášstvo od Mečiara k Matovičovi. Je to kniha, ktorá 25. novembra bude v kníhkupectvách. Je to kniha, ktorá sa venuje rôznym formám vy neriešite teda to úplne najvyššie poschodie, chaos typu vražda Jana Kuciaka, ale možno taký ten druhý sled, veci, ktoré ľudí naštvú, um, veci ako nesprávne ne, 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 ne získané diplomy a tituly akademické, uh, veci ako platy, ktoré si dávajú vysokí papaláši sami sebe, veci ako uh, možno uh, imunita poslancov. Um, prečo táto kniha? O oh, minimálne, ja som mal na to tri dôvody. Ten jeden, ten pre mňa najzákladnejší bolo, že je, sú tam dobré príbehy. Že jednoducho sú príbehy, ktoré buď vôbec neboli vypovedané, alebo sa už dávno stratili z pamäte. A chcel som ich povedať, mal som mysleť na to chuť, v tom povolebnom období, keď som si zoberal taký sabatikál a roka som tú knihu písal. A z tlačiska toho celospoločenského, ja mám naozaj skúsenosť, že toto sú veci, ktoré napriek tej menšej váhe často ľudí hnevajú oveľa viac ako tie veľké kauzy, ktorým často neúplne rozumejú. Napríklad 400 miliónov, ktoré vyťahla Penta z dôvery, hneva veľa ľudí. Ale keď si to porovnám s počtom ľudí, ktorí som rozprávali o tete Anke alebo Maserovi Kostkovi, tak to bolo nepomerne viac. Možno aj 5-10 krát ľudí si to uvedomilo a všimlo, lebo je to také uchopiteľné. To znamená, druhý dôvod, prečo som chcel o tom napísať, je, že, že, je to téma, ktorá podľa mňa ľudí v súvislosti s tou politikou veľmi zaujíma. No ale ten tretí dôvod, to je taký smutnejší, je, že nemám pocit, že sme sa v tom nejak veľmi pohli dopredu. Sú oblasti, kde sa odohrala nejaká zmena, napríklad v tej imunite, ale ja keď som si práve pripísal tej kniži, taký veľký obraz, tak do veľkej miery dneska tá situácia je horšia ako na začiatku republiky. A to si myslím, že by nikto z nás nebol býval čakal a to aj naznačuje, že s tým treba niečo robiť, že nemali by sme to nechať tak. A teraz horšia, v ktorom ohľade myslíte? No, ja keď som, ja tam, ako ste už spomenuli, mám imunitu, platy, byty a domy, auta, lietadla, príbuzný vo funkciách, no. falošné diplómy, zlaté padáky, mám tam ako keby jednotlivé kategórie papalaštva. No a keď som si v každej z nich povedal, že čo sa stalo, kde sme boli a kam sme dospeli, tak mi v podstate vyšlo, že okrem imunity, ktorá bola zrušená, mm -hmm. poslanecká, skoro v žiadnej inej oblasti nedošlo k nejakej výraznej zmene k lepšiemu a v mnohých došlo k zmene k horšiemu. Mm -hmm. e, napríklad ja tam píšem, že takú vládnu letku, ako kúpil Kaliňák, keby to sa malo udiať za Zurindu, tak by akože všetci tú vládu buď vysmiali, alebo by ju rovno zabili lebo tie obrovské peniaze v tom kurze v roku 2000 by boli bývali ako absolútne nepripustné. A keď to Kaliňák v 2016 tom si dobre ako keby odkomunikoval, tak vlastne ešte pomaly presvedčil národ, že akú dobrú investíciu spravil. A takých príkladov je tam viac. A najhorší je ten, ktorý už je dneska ale známy, lebo to vyšlo skôr na javo ešte v lete, keď som to písal, že sú tie diplomy. Mm -hmm. Keď Andrej Danko mal svoju kauzu, tak sme si mysleli, že to je absolútny vrchol, že druhý najvyšší ústavný činiteľ má opajcnutú rigoróznu prácu. A bohužiaľ sme zistili, že ešte, ešte o jeden stupeň to pán Matovič pánom Kolárom dotiahli. A tým pádom naozaj sa dá povedať, že, že nepohli sme sa vpred a dokonca v niektorých veciach sme sa pohli až vzad. Mňa tam zaujala hneď druhá kapitola, ako, som, ako sme už spomenuli, začalo to, ten, ten výklad začína poslaneckou imunitou. Druhá kapitola sú platy. A vy na jednej strane, strane kritizujete taký ten, platový populizmus prvoplánový, že poslanci a ministri, ktorí sú najviac, najviac na očiach, tak 10 rokov pomaly si nezvyšovali platy po kríze, hoci už ekonomika sa dávno, dávno spametala. Na druhej strane, ale sú tu povedzme také platové excesy a to ma samého prekvapilo, že údajne teda šéf Národnej banky Slovenska zarába 20 tisíc eur, čo vy teda píšete, že je viac než zarába šéf amerického Fedu, teda Centrálnej banky Spojených štátov. Ako ja, ja tomu odmietam uveriť, to je naozaj tak. Tak dá sa to veľmi jednoducho skontrolovať, lebo príjmy guvernéra Národnej banky sú už konečne na internete. Za to patrí úcta Petrovi Kažimirovi, že on to ako prvý guvernér aj zvarenil. tí ostatní to predtým skúšali vždy nejak zakryť. A príjmy guvernéra Fedu sú samozrejme tiež na, na internete, mm -hmm. takže je to otázka 5 minút, keď niekto vie po anglicky, aby overil, či hovorím pravdu. A je to naozaj šokujúce, ja si pamätám. Ja som teraz povedal v parlamente, keď tam bol ešte bývalý guvernér MBS a pamätám si, že zavala to také mŕtve ticho asi na 10 sekúnd tej snemovni, lebo to sa ešte poslancom zdalo šokujúce. Ale ja to teraz nehovorím, aby som, ja neviem, zahamboval teraz Petra Kažimira, ktorý ten systém zdedil, samozrejme on vyhovuje, o ňom žije, ale on ho nevymyslel. Ale ukazujem skôr tú logiku. Mm -hmm. Ja sa snažím povedať, že každý vie, že platy má súvisie s náročnosťou funkcie, povedzme s tým, ako ťažko sa takí ľudia hľadajú, aký máte stres, akú máte zodpovednosť, aké potrebujete vzdelanie. A ja ukazujem, že v tých najvyšších poschodiach je to oveľa viac o tom, že či si plat môžete určiť sám, či ho viete utajiť, aby vám do toho nikto nekecal, či ho viete nejak zaobaliť. Ja to tam aj pri diplomatoch, že vlastne diplomati majú vymyslený taký tajomný koeficient, ktorým sa im násobí slovenský plat, do zahraničia. A ten koeficient je úplne absurdný, lebo podľa neho život v Prahe je 5-krát drahší ako život v Bratislave, čo každý vie, že je blbosť. Ale roky im to prechádza, lebo je to komplikovaný koeficient. Takže, a zase určujú si ho sami. Minister zahraničných vecí to vydáva. To znamená, že ja skôr hovorím o tom, že platy v tej vernej sfére nie sú tie najvyššie podľa toho, či si zaslúžite, ale či jednoducho máte tu drzo za tú možnosť si to sami nejakým spôsobom vybaviť. A naopak tí ľudia, ktorí nevedia, alebo sú pod drobnou hľadom verejnosti, ako sú napríklad aj poslanci, že ľudia ani hrozne nadávajú, ale oni v tejto platovej pyramíde tých papalášov sú v skutočnosti na tom pomaly najhoršie, lebo vlastne cítia ten tlak ľudí na seba. Čo je v niečom dobré, ale Bohužiaľ mm. ten tlak potom nejde do štátnych podnikov a do týchto iných organizácií. Kde sú častokrát mnohonásobne vyššie platy u tých no. vrcholových manažérov, než má premiér alebo iný, iný. Áno. A ja tam píšem ako takú pikošku, aj, že je dokonca celý jeden podnik letové prevádzkové služby, kde priemerný zamestnanec s maturitou zarába viac ako premiér. Mm. A ja dokonca tam aj nehovorím, že to je škandál, len by som povedal, že je dobré, aby o tom ľudia vedeli, mm. lebo ten podnik, ktorý riadi našu oblohu, sú tam leteckí dispečery. A teraz ja to nechám už iných, aby debatovali, že či je to správne, že, že tam má priemerný zamestnanec vyšší plat ako premiér, ale snažím sa tým skôr ukázať ľuďom, že neerošlúďte sa len nad tým, čo vidíte v správach, ale skúmajte možno ten širší kontext. Mm. A vy tam potom spomínate napríklad aj o tom, ako sa čudne šafári so štátnymi rezidenciami. Častokrát sa stane, že povedzme jeden prezident si chce vybudovať lukratívnu vilu, následujúci prezident v nej odmieta bývať, vila sa potom nie je využívaná, teda sú tam, sú potom s tým aj stavebné problémy. A na, na druhej strane uvádzať aj konkrétny prípad, to bola myslím, že plánovaná premiérska vila, Let Letrichová vila, ak sa nemýlim. A tam tvrdíte, že ona má skoro takú výmeru ako obytná časť Bieleho domu, ktorý uh, obýva prezident Spojených štátov amerických. Tá vila je hrozne zaujímavá, lebo ona ukazuje, ako sa posúvame v zlom slova zmysle, lebo uh, túto vilu vlastne kúpila jedna štátna inštitúcia uh, pre, oficiálne pre diplomatov zahraničných ešte za prvé Ficové vlády. Mm -hmm. Urobili drahú miliónovú rekonštrukciu bazén v podzemí a tak ďalej. A bola chystaná pre Fica, keď vyhrá znovu voľby v 2010. Ale Fico mm -hmm. ich nevyhral. A keď sa na to vôbec prišlo, tak Fico sa o to úplne distancoval, že on nie blázon, on by do takej výly v živote nešiel bývať ako premiér. Veľmi ostro reagoval. No a už 8 rokov neskôr ju Pelegriniho vláda úplne oficiálne kúpila pre premiéra bez hamby za 4,2 milióna. A vlastne už razu nikto neprotestoval. To, čo sa ešte v 2007 bál ako Čert Kríža, že mu zničí krk, tak už 8 rokov vlastne noviny napísali, nikto neriešil. A ja čo som náhodou zistil pri písaní tej knihy, bolo, že hoci to už Pelegrínova vláda dávno podpísala, tak tam má nájemnú zmluvu juhokorejský veľvyslanec a ešte do júla 2020 tam mal právo byť. To znamená, štát podpísal, ale ešte ne, ne, neprevzal. A ja som vtedy robil také video v júni, že teda Matovič aj tak páči sa mne nasťahuje, že mať akurát ďalšiu prázdnu, extrémne luxusnú vilu. A to bola jedna z takých pozitívnych vecí pri tej knihe, že premiér potom vydal pokyn, že sa tá zmluva zrušila a vila sa vrátila. Takže Letrichová vila zostala slúžiť diplomatom, bude nám zarábať peniaze od z ich nájomného. Ale pravda je naozaj taká, že to je štvorpodlážna, myslím, vila, ktorá áno, celková obytná plocha bola, myslím, len o 100 menej ako obytná plocha Bieleho domu, tej časti pre prezidenta. Čo sa opäť dá skontrolovať, jedno bolo z katastra, zo zmluvy a druhé je z oficiálnej informácie. Takže to nie sú nejaké moje tajné veci, to sú veľmi ľahko preskúmateľné veci. Na druhej strane verejnosť asi aj pochopí, že no dobre, tak ako prezident, premiér, predseda parlamentu, tak tam naozaj treba najvyšší ústavní činiteľe, aby štát reprezentovali, tak mávnu nad tým rukou. Ale vy vlastne píšete, že aj mnohé štátne organizácie, ktoré nie sú tak pod dobrohľadom médií, verejnosti, že častokrát tí ich šéfovia sa menia na takých, by sa dalo povedať, že realitných maklérov, kde sa vlastne z, z peňazí tej inštitúcie nakúpia nejaké chaty alebo nejaké vilky, potom sa vyradia z majetku, tí ľudia, za, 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 tí ľudia ich kúpia za nejakú nižšiu cenu ako trhovú a potom to predávajú za, alebo prenajímajú za trhovú cenu a vlastne zistujeme, že štátni úradníci vedú nejaký tieňový život, kde sú z nich proste nejakí landlordi, ktorí prenajímajú tu cen bytov a z toho zarábajú. Že čo je to za systém? Dá sa tento systém zmeniť? To sa netýka bytov. Je v čo sa vynie tou knihou ako taká línia, je, že tá kniha sa snaží nebyť populistická, že najlepší politik je taký, čo žije ako keby nahý na ulici. Ale že vlastne nič lepšie ako čo starý Gret si už povedali, alebo Rímania, že všetkého zmierov. Vlastne ja to teda tam vždy aj ukazujem, že keď niekto, presne premiér má mať primerané bývanie, prezident, akože nikto, nikto normálny nebude hovoriť, že má chodiť pešo do práce a hoviem bývať na stanici, ale keď sa to začne preháňať, vtedy, vtedy na dobu dá to ten papalášky rozmer. A ja, čo tam práve ukazujem je, že keď chýba, pardon, keď chýba protitlak, keď chýba kontrola, tak, tak tá bublina rastie do nebies. Jedna vec bola, preto nie je náhoda, že tento, táto kauza, ktorú ste spomínali, sa odohrala v tajnej službe. Lebo keby to bolo verejné, tak skôr či neskôr to niekto zastavil. A keďže to bolo tajné, tak vlastne nikto o tom nevedel, okrem tých zainteresovaných. A až do výmeny vlády to, norm, to ako keby bublalo až, až do nebies. To isté vidíme napríklad pri tých niektorých ďalších veciach, napríklad s tými majákmi. Že čo ľudia nevedia, je, že... U nás majú teda majáky a právo nedodržiavať akékoľvek predpisy. To nie len, že ich musíte pustiť, to je o to, že oni nemusia dodržiavať zákon, tie auta. Majú samozrejme sanitky, majú policajti, majú autá, ktoré policajti šoferujú pre prezidenta a ministrov. A tak je to 30 rokov a ja zase myslím, že to je v poriadku. Samozrejme ani minister to nemá nejak zneužívať, ale tí najvyšší ústavní činiteľia, že majú auta s ochránkou a s majákom, ja chápem. Ale vlastne za Fica, sa začali také, také majáky vybavovať, keď zmenil zákon, a začali sa vybavovať aj tade, štátnym tajomníkom, vedúcim úradom, takým riaditeľom. A ja som vlastne dal na ministerstvo vnútra žiadosti a na jedno ministerstva a som zistil, že na ministerstvách často ďalších 5, 7, 9 aut má také, takéto majáky, na čož absolútne nie je dôvod, ani, ani jeden. A to je aj nebezpečné, lebo tým, že tie auta nemusia dožiať predpisy a môžu si jazdiť kade, tade, tak... Čím viac iných je, tým je, či, tým je, je šanca. Ale hlavne je to hlárie. akože absolútny papalašizmus, lebo Predstavte, najkrajší príklad je opäť Ficovej vlády, že vláda vtedy pomaly riešila bratislavský obchvada a všetky tieto veci a, a motoristi museli stáť, do dodnes mnohí musia viete, v kilometrových radách prístupe do hlavného mm. mesta. A štátny tajomník ministerstva dopravy, ktorý to má na starosti, si zapol ráno maják, lebo išiel tiež niekde od Dunajskej Lužnej a všetkých obišiel, lebo on, on mohol. A toto podľa mňa aj to, kde to papaláštvo stáva destruktívnym, lebo ten... Zástupca váš, namiesto toho, aby bol lídrom, aby znášal sám a vyriešil ten problém, tak on naopak povie, že ja som niekto viac, ty si tu stoj a ja nemusím, lebo ja som papaláš. A kde sa v našej spoločnosti tie papalášské maniere berú? Prečo každý kto dostane funkciu, tak automaticky to potom preháňa. Vy jednotlivé tie kapitoly tej knihy e, prerušujete takými dobovými citátmi alebo výňatkami z takej klasickej slovenskej literatúry od Janka Jesenského a iných autorov. E, je to, kde sa to bere v našej spoločnosti? Ja chcem jednu, jednu, jednu opraviť, že nie každý. Ja, tam ja sa snažím aj tie pozitívne príklady dávať všade, aby to nebo, práve aby ľudia nezúfali ja presne ukazujem, že prezidentka, ktorá by asi najviac mala právo ako prvá žena štátu si tu majak zapnúť, tak pokiaľ náhodou v paláci nečaká zahraničná návšteva, že dánsky, dánska kráľovná, tak ona pekne stojí každé ráno v, zápche. A takých ľudí je viac. Takže chcem že nie, máme aj kopec politikov alebo aj veľkšiteľov, ktorí, ktorí sú iní a treba ich vnímať. Ale z hľadiska tej histórie, to, čo ja vnímam, je, že Prvá republika bola pre nás Slovákov mnohom akože požehnaním, mm -hmm. ale tým, že vlastne tam sa ako keby nemenili tie vládne strany, veľmi často bol ten taký kartel tých politikov, Áno. tak vlastne tiež mali čas sa úplne skaziť. Lebo viete, že keď ste pri moci jedno, druhé, tretie volebné obdobie, tak, tak sa aj tie maniere postupne vyvinú. A vtedy vlastne tvrdia jazykovedci niektorí, že ten poviem, papaláš vlastne vznikol z toho slova argaláš. Hmm. Čo bol posmešný názov pre človeka z agrárnej strany, lebo tá agrárna strana vtedy bola taká najväčšia, taká najmesitejšia strana. Hey, hey. Takže, takže vzniklo to takouto stabilitou, až niekedy možno páchnutou stabilitou za tej prvej republiky. A naopak za socializmu tí komunistickí funkcionári to využívali. Nie všetci hmm. opäť, ale mnohí. Mne napríklad Robert Fico ich pripomína, že oni boli z ľudu, tak ako on je reálne z ľudu, on nie je žiadny elitár. Ale mali taký pocit, že keď už sa z toho ľudu dostali niekam, tak je predsa samozrejme, že nebudú žiť ako ten ľud, z ktorého vzýšli. Mm. To znamená, že oni nie... Lebo napríklad Andrej Danko je opačný príklad papalaša, ich volám, že zemaní. Mm. Že on je taký, že čo si myslí, že, že on je niečo viac, lebo sa aj tak narodí, viete. A on má taký ten, taký ten maďarsko, niekedy možno až taliansky spôsob, že uniformy, výložky, viete, výložky tituly. Že to, ja to volám, že zemaní pra, pracovne. A Fico je iný. Fico proste je, on je človek z ľudu, len má pocit, že nemá žiť ako ľud, lebo však už je niekto. Čiže je to taký novozbohatlícky reflex? No, práve, že sú veľmi rôzne. Dokonca mám tretí typ, taký najzajímavejší pre mňa, taký nový, zovolám, že charitatívny papaláši, a to sú napríklad ľudia ako Boris Kolár alebo aj Andrej Kiska, že ľudia, ktorí na jednej strane, akože veľa pre ľudí robia, aj sa rozdajú, Andrej Kiska rozdal plat, rozdal dobrého aniela, aj Boris Kolár mnohým ľuďom pomohol, preto aj mnohí ľudia majú radi, že on naozaj tam sa zastaví, to pomôže. Ale na druhým popri tom si to si postavenia veľmi užívajú. Napríklad, nepovedali novinári, že nikto nechodí s takou ochrankou, ako Boris Kolár. Mm. Uh, alebo Andrej Kiska rozdal celý svoj plat, takže evidentne nebol na prachy, ale potom lietal do popradu za verejné, čo stálo nakoniec verejnú kasu viac, mm. ako, ako ušetria. To znamená, to je taký iný typ Uh, Moje pohľad asi lepší ako sú tie prvé dva, uh, ale tiež je taký zaujímavý kontrast, že niekde to verejné demonstratívne mu robíte dobre a niekde si to naopak potom vrátite. No, vy ste spomenuli Fica niekoľkokrát, spomenuli ste ale aj Kisku, Borisa Kolára. Uh, v knihe spomínate aj politikov SDKU, kde ste dlhé roky boli politikom. Um, ale spomínate aj jednu takú svoju kauzu, ktorú vám aj vyčítal Igor Matovič. Hovorí, Beblavi nemá čo kritizovať, jeho otec bol mečerovský privatizér. Tak čo je to za kauzu? Tým, že vlastne súčasný premiér vám toto vyčítal, tak môžete využiť aj tento priestor a skúste, skúste sa teda nejakým spôsobom tohto dotknúť. Jasné, tak myslím, že každý to môže prešať. Ale ja to tam uvádzam v inom kontexte, alebo naozaj to mm -hmm. nie je kniha o tej najvyššej politike. Ja to uvádzam ako príklad toho, že... Keď som sa venoval keď som sa venoval prípadom študentského počkového fondu, kde tiež takéto papalašské maniere boli, tak vlastne som sa trošku obával, že narazí na záujmy slávie kapitál, ktorá to vysiciavala, a že ako mi to môžu vrátiť. No a čo mi nenapadlo, bolo, že oni to presne vrátili cez to, že keďže oni kúpili podnik, kde predtým pracoval môj otec, tak zverejnili nejaké informácie, ktoré ako keby boli napísané tak, aby neboli žalovateľné a neboli ani pravdivé. A Igor Matovič sa ma na ne pýtal, ja som povedal, že to nie je pravda, ale on aj tak, keď sme najbližšie boli v spore, tak ich jednoducho zverejnil. A ja som teda aj ukázal, aj dokázal, že je to lož, lebo že môj otec nie je ani mečerovský privatizer, aj, aj tá firma fungovala úplne inak, ako on tvrdil. Ale jemu to bolo jedno, lebo jednoducho on už je taký, že keď potrebuje udrie, tak veľmi nepozerá, by som povedal, že či, či tá palica je pravdivá alebo nie, hlavne, hlavne že udiera. Ale priznám sa, ja som, jednak, ja som už dneska mimo politiky, ale naozaj, potom aj čo sledujem posledný 3 4 rok, tak nemyslím si, že tu ešte niekto, kto celkom nechápe, ako premiér funguje. Niekomu to môže byť aj sympatické, mnohým, ako vidíme, to už je nesympatické, ale v zásade ja som mal s ním len tú istú skúsenosť, ako s ním asi malo veľmi veľa iných ľudí, ako dneska má trošku aj celá verejnosť. Uh, tá kniha ja sa teda volá, že papalášstvo, alebo má podtitul Papalášstvo od Mečera uh, po Matoviča. Uh, súčasná vláda dostala silný mandát práve preto, aby teda skoncovala nielen s korupciou, ale aj s takými tými papalášskými maniermi. Darí sa je to? No, tu treba podľa mňa rozlišovať naozaj, že spravodlivosť v tých veľkých kauzách zatiaľ sa hýbe. Ja hrozne tomu držím palce a aj to považujem za najlepší výsledok zatiaľ tejto vlády. Aj keď jednak teda počkať, či budú odsudení, lebo aj, aj Lexa sedel vo väzbe, aj Mečiara trestne stíhali a všetko to skončilo v koši nakoniec po niekoľkých rokoch. Takže aj tu by som si počkal, kedy to skončí právoplatným odsudením. Ale hlavne ešte je otázka, že či budú schopní uchopiť aj svojich. Lebo pre vládu je vždy ľahšie, keď sa za jej pôsobenia stíhajú tí minulí zlodeji a ťažšie, keď sa stíhajú tí súčasní. Takže držím im palce a podľa mňa každý ferový človek musí povedať, že hýbe sa to a treba počkať, ako to dopadne, ale treba im držať palce. Pokiaľ ide o papaláštvo, teda takéto menšie zneužívanie moci na osobný benefit, o ktorom hovoríme v tomto rozhovore a ja píšem v knihe, tam musím povedať, že Matovičová vláda je tak na 90% to isté ako Fico a Pelegrini. Prevzali skoro všetky maniere, ktoré tu títo zaviedli. Je dosť možné, ako nemyslím si, že to robí v nejakom zlom úmysle, myslím si, že to tak zobrali, že tak veci sú, tak si ich aj oni užijú, ale, ale teda ten fakt je, že či sú to tie vily, či sú to tie autá, či, či sú to, no sú to aj tie diplomovky, o ktorých sme spomínali, alebo rôzne ďalšie veci, tak pohli sa v podstate len, pohli sa len to, že Igor vrátil tú vilu Imatovič, tomu aj zase cením, že on, on sa tam nenasťahoval, ale mimo tejto jednej veci, všetko zostáva viac menej po starom, po Ficovom, v tom papaláštve a dokonca v oblasti tých vládnych novín e, ide ešte ďalej. Naposledy vlastne vládne noviny tu má mečia cez Slovenskú republiku. Potom a... sú tu starostovia a primátori, Áno, a, a to pekne akrát... rozoberám, že, že od, od Mečiara si to dovolí vždy len starostovia a primátori, respektive Kotleba, keď bol župan, mm -hmm. ale vlastne na celoštátnej úrovni sme to nemali 20 rokov a teraz sa to vlastne vracia cez ten projekt vládnych novín, že my poddaní sa máme skladať ešte z vlastných daň na to, aby oni sa mohli vychvalovať a posielať nám do schránok, že ako to dobre robia. No, e, vašou takou celoživotnou témou je nejaká očista verejného života, zavádzanie štandardov, ak, aké platí možno v severo-západnej Európe. Ja budem ale možno teraz troška taký diablov advokát v tom zmysle, že Nemôžeme to s tou transparentnosťou a antikorupčnosťou aj preháňať. A narážam na konkrétny príklad, to je Česká republika, kde vieme, že nečasová vláda uvoľnila orgánom činným v trestnom konaní ruky. A prvé, čo tie ruky urobili, že išli vlastne nečasovomu kabinetu po krku. Videli sme, že teda tam došlo k špektakulárnej akcii policie na úrade vlády a boli tu obrovské očakávania a skončilo to skôr ako opereta v zmysle, kde išlo o nejaké partnerské veci a výsledkom ale bol rozvrat českej politickej scény a nástup fenoménu Babiš. Takže nemyslíte, že aj s transparentnosťou a možno takouto poctivosťou za každú cenu sa to dá prehnať? Tak sú tam podľa mňa dve rizika a tie treba naozaj zvažovať. Jedno, ktoré sme zažili za Fica a Pelegriniho a by naozaj na tejto vláde, aby sa s ním vysporiadala, je, keď máte veľkú transparentnosť a verejnosť vidíte nožnice medzi odhaleniami a dôsledkami. To znamená, že áno, ak, ak vďaka vysokej transparentnosti a kvalitnej práci médií, povedzme opozície, je vidno, že títo kradnú, títo klamu, nebude ešte niekedy sa vraždia a zároveň ľudia nevidia tie zatknutia, tie odsudenia, tak tie nožnice vyvolajú veľký hnev. Však to sme tu teraz zažili v posledných rokoch. Takže je dôležité, aby sa tie nožnice zatvárali. Ale oni by sa nemali zatvárať tým, že budeme menej transparentní, ale tým, že budeme konzekventnejší v tom vyvodzovaní dôsledkov. A to je naozaj veľká úloha tejto vlády, ich sa množím palce, aby, aby, jednoducho to, aj právny štát, ale pozme tento papaláštvo sa dostali na úrovne, ktoré sú bližšie Švédsku a menej blízke, ja neviem, Grécku. A druhé to riziko, ktoré, ktoré tam samozrejme je, je, ak to vytlačí ako keby obsah z politiky. Ale to sa netýka len transparentnosti a papaláštva, to sa týka možno aj toho, čo dneska pri Trumpovi alebo aj pri Igorovi Matovičovi sme svedkami, že že štýl politiky nahradí obsah politiky. Lebo každá politika má vždy taký, divadelný rozmer a ten výkonný rozmer. A keď ten divadelný prerastie na 80-90% toho celého, tak vtedy podľa mňa je to veľmi škodlivé, lebo tak už sme videli pri Trumpovi, vidíme to pri Matovičovi, všetci riešia, čo kto tweetol, facebookoval, kto koho urazil, kto čo dneska ráno vymyslel. Je to také trochu, viete, jak tie rôzne nezdravé jedlá, že neviete tomu v tej chvíli odolať, ale dlhodobo je vám z toho zle. A to je to, čo sa podľa mňa deje trochu aj dneska v našej spoločnosti. A návrat k takej politike, kde sa samozrejme je konflikt, ale je možno menej takýto operetno nejaký reality show a viac je to presne o daniach alebo aj o zločinnosti, ale teda o, o tých najdôležitejších výzvach spoločnosti, o korone, o vzdelávaní, je podľa mňa nevyhnutné, lebo nakoniec, ak tá politika sa stane príliš divadelnou, tak vyhrajú najväčší showmeni. A, a, to a najväčší šomení nevedia nutne dobre správovať štát, čo, čo si myslím, že sme videli vo mnohých krajinách posledných rokov, mm -hmm. keď šomení tie voľby vyhrali. A ja len dúfam, že aj na Slovensku dojde k nejakej korekcii. Len zatiaľ sa obávam skoro opačne, lebo hnev v tej spoločnosti je veľký a narastá a roznevaní ľudia nikdy nevolia rozumných politikov. Mm -hmm. To znamená, že ja skôr mám obavy, že ak tá frustrácia nebude narastať, tak príde ešte nejaký väčšia pesť a väčší showman ako je súčasný premiér a uvidíme kam sa tá politika Uberie, takže ubrať trošku toho plynu alebo tej nejaké tlaku a urobiť vrátiť do politiky trochu toho obsahu by podľa mňa pomohlo riešiť tie rizika, ktoré ste spomínali. Na druhej strane, ako ste aj spomenuli, tá kniha nie, nie, nie je, nie je skep, nesnaží sa šíriť nejakú osudovú skepsu, nesnaží sa tvrdiť, že veci tak boli, tak musia tak byť aj naďalej. Spomínate tam aj veľa príkladov, kedy možno tie papalášské privilégia sa podarilo osekať aj poslaneckou iniciatívou, aj mnohokrát vašou poslaneckou iniciatívou. Čiže možno aj tá kniha napomôže tomu, že sa vláda začne niektorým tým otázkam venovať a celé to naberie iný kurz. Ja vám ďakujem, že ste prišli, teda nová šlachta, papalášstvo od Mečiara Pomatoviča Matoviča. Autor Miroslav Beblavý, ďakujem, že ste prišli ja ďakujem za a milí diváci, ďakujem aj vám, že ste si nás dnes zapli a niekedy na budúce zase dovidenia pri ďalšom vydaní našej videorelácie knihomolov zápisník.